Dobrý deň, dámy a pánové, ja som Kevy a vítam vás pri takom informačnom videu zo SCF Gameu. Mám tu pár informácií. Jedna, že dlho nebolo žiadne video, pretože som bol 2 týždne preč mimo, mimo nás, ako mimo, no teda. A nemohol som tam natáčať, nemal som tam počítač, takže som nemohol natáčať ani nič podobné. Ale zmenilo sa tu pár vecí. Vidíte, že tu som už na pánovi temnot. Tuto mám ohnivého elementála a sierového lupiča, pretože som mal tablet a nejako som to tam dohrával. A veľa podrobok som dal, lenže keďže na onom tablete sa mi nejde robiť screeny, alebo to ešte neviem, ako sa to robí, takže tu nemám žiadne screeny. A ďalšia vec je takáto. Chcem sa vás spýtať, či by ste chceli byť so mnou v cechu na S24. Spravíme cech, ale až podľa toho, aká bude nejaká aktivita. Či vás bude chcieť aspoň 10 ísť do toho cechu, a keď nie, tak nič, no. Nemusíme potom robiť ani, keď vás bude málo. Ale však uvidíme. No a toto je pre dnešné video všetko. Ja sa lúčim. Čau čau.